Ahojte priatelia, náš tým Krabičky od Bibky spúšťa niečo naozaj špeciálne. Chcela by si zmeniť svoj život, ale samej ti to moc nejde? Toto je tvoja šanca. Spúšťame súťaž, ktorú si rozhodne nechceš nechať ujsť. Jeden z vás vyhrá krabičky od Bibky na mesiac zadarmo. A k tomu 10 tréningov pod vedením špičkového trénera a motivátora Jakuba Tarabika v Balance Gym. S takouto kombináciou stravy a tréningov na mieru pôjde tvoja premena ako po masle. Ahojte, volám sa Jakub Tarabík a teším sa, že budem môcť spolupracovať s jedným z vás. Zameriame sa na vaše individuálne ciele a spoločne vytvoríme plán, ktorý ti pomôže dosiahnuť vysnívané výsledky. A aby sa výsledky naozaj dostavili, spolu s Jakubom určíme výzvu. Ak túto výzvu splníš, krabičky v hodnote 460 € na ďalší mesiac máš zadarmo. Tretí mesiac to isté. Celú tvoju premenu navyše zdokumentujeme. Tak čo, ideš do toho? Zapojenie je jednoduché. Stačí, ak urobíš tieto kroky. Po prvé, sleduj nás na sociálnych sieťach. Po druhé, napíš do komentára, prečo by si práve ty mal vyhrať. Po tretie, zdieľaj tento príspevok, aby sa o súťaži dozvedeli aj tvoji priatelia. Nečakaj a zapoj sa i hneď teraz. Výherca bude známy 25.2. Držíme palce a tešíme sa na tvoju transformáciu.